Dobré ráno, Peter. Už zo pár týždňov sa zobúdzaš na tom istom mieste. Bez práce, bez školy, no s motiváciou pokračovať ďalej. Je jedno, kde sa nachádzam, stále mám ten istý rituál. Samozrejme je prvoradé umyť si zuby. Aby som sa o ne starať lepšie. Dôkazom je asi tá krv, ktorá mi tečie už vyše pol roka. Aktuálne však nemám tak veľký cash na zubára. Už pár rokov pijem každé ráno zelený sypaný čaj. Bez cukru, bez citrónu. No a na raňajky 2 banány, tvaroh a biely jogurt. Niekedy keď sa hecnem, tak aj orechy. Môžem zrovna žiť na ulici, u mami, či pracovať v zahraničí. Môj rituál sa nemení. Zaujímalo by ma, jak trávia svoje ráno svetové celebrity. Mne osobne vždy prišlo zbytočné vstávať o 4 ráno a mať absolútne nabombený harmonogram, jak z nejakého motivačného videa. Myslím, že je dôležitejšie sledovať svoje telo, či je viac produktívne ráno alebo večer. No a snažiť sa to zakomponovať do života. Že to zrovna hovorím ja. 28-ročný chlap žijúci u mami, bez práce, ktorý má záľubu žiť na ulici a tam si kresliť. No ale z ľudí jak ja dokáže vykvitnúť aj niečo užitočné. Necháme sa prekvapiť. Dnes mám v pláne ísť do Bratislavy. Chcem si namalovať hotel Kiev. Mega ma baví jeho dizajn. Rád by som navštívil jeho interiér, len neviem, či je to možné. Možno by sa to dalo oskotovať. V Bratislave som žil rok a pol. Rok s kamošmi v Petržalke a pol roka sám v Garzonke v Ružinove. Bolo to veľmi zaujímavé obdobie. Bol covid a mne vtedy zomrel otec. Bol som 1 mesiac zavretý sám v izbe. Mám pocit, že do tej izby som vliezol ak chalan, no a vyšiel som z nejak chlap. No a čiže, keď bol covid, tak som si to mesto neužil. Avšak začal som tvoriť videá a pracovať na svojom portfóliu. Hlásil som sa vtedy na výšku. Boli dni, kedy som maloval 12 hodín denne. A pauzy, tie som trávil hrou na gitare. Vždy som sa z nejakého dôvodu hrotil a chcel som byť vo všetkom najlepší. Toto porovnávanie pramení z detstva, kedy ma porovnávali, že by som mohol viac vážiť alebo byť vyšší. Strašne ma stralo a nenávidel som svoje telo. Mrzelo ma, že som krpec. Teraz mi to je absolútne jedno, jak vyzerám. A veškerú svoju energiu venujem do vecí, ktoré milujem. Počasie vyšlo krásne, tak mi nebudú mrznúť prsty. Je november a zhruba 10 stupňov. Malovať budem temperou. Inak, vedeli ste o tom, že vaječná tempera sa už používala v starom Egypte? A vlastne, pracovalo sa s ňou až do renesancie, kým umelec menom Jan van Eyck nespopularizoval oleomalbu. Najprv si samozrejme spravím skicu a potom budem postupne vrstviť. Niektoré plochy treba malovať od najtmavších po najsvetlejšie. Pamätám si, akú som mal zo začiatku trému, keď som začal malovať a kresliť vonku. Vždy som tým pútal pozornosť. Začalo to pred 7 rokmi. To som pracoval 16 hodín ako krupier. O 2 ráno mi končila smena a ja som ešte nechcel spať. No a tak som sa prechádzal po uliciach, pil bažant a kreslil si výhľady. Stále ešte pútam pozornosť, a je to milé. Vždy sa však hanbím, keď ma niekto osloví a spýta sa, či si tu môže pozrieť, ja som teprv začal. Malba je so mnou tak spätá, že už môže malovať fakt hoci kde. Raz, keď som bol v Norsku, tak tam bola taká zima, že mokré ťahy štecom s akvarelom mi zamrzali na papieri. Alebo raz som spal v minus 6 stupňoch Celzia a bola mi taká zima, že som sa prikryl nenapnutým plátnom. Napadá mi, musia umelci vážne trpieť, aby vytvorili umelecké diela? Keď som čítal biografiu o Kurt Cobainovi, tak jeho 3 hudobné hity, ktoré doteraz hrajú v rádiách, napísal po rozchode v priebehu 1 mesiaca. Nech je to ako chce. Aktuálne sa cítim tak nejak
Vlastne ani neviem ako. Neutrálne? Dni sú fádne, obloha je bledomodrá a chleba chutí rovnako. Žiadne očakávania predchádzajú trápeniu.